My sme mali takú diskusiu medzi sebou, že vlastne či si podnikateľka, máš rozbehnutý dobrý biznis, alebo či si vlastne povolaním dcéra, čo za mňa je veľmi dobrá vec, proste ja by som tiež chcela byť povolaním dcéra. Ja nie som, ale chcela by som byť. Alebo že či vlastne ti kupuje priateľ, mne takisto manžel kupuje kúsky, takže ani to nie je absolútne žiadna hanba. Stretávam sa s predsudkami a som na to zvyknutá. Som študentka, ale aj pracujem. Mm-hmm. Ale samozrejme, z mojej práce by som si takéto kúsky určite nemohla dovoliť. Takže ich dostávam od partnera a myslím si, že ženy by práve mali dostávať od partnerov oblečenie, ktoré sa im páči. Nevidím rozdiel medzi povolanie dcera a povolanie priateľka, pretože dostávate veci od niekoho, kto vás miluje, ako ho vy milujete. Chlap by nemal nechať ženu platiť za takéto veci. A si predstav, že tvoj chlap by nemal napríklad 3000 na kabelku? Neodpovedám. To je len bonus navyše, ktorý teraz mám. Je to skvelý bonus, ale uvedomuješ si, že si tým nastavuješ veľmi vysokú laťku na tvoj život? Uvedomujem si to a som s tým úplne v poriadku, pretože viem, že v budúcnosti budem úspešná a budem si to môcť kúpiť raz sama. Tak správne. Toto som chcela počuť. Takže veľmi dobré slovo. Obliekam sa tak, ako sa budem obliekať celý život.